po zápase s Podbrezou znovu prinášame nejaký pohľad na ten zápas. Už po emóciách alebo po vlastne určitom inom uhle pohľadu, ktorý je pre nás dôležitý, aby sme zhodnotili to stretnutie tak, aby sme z neho vyťažili maximum, hlavne pre našich chalanov. Budeme sa dnes zameriavať cez Panini analýzu na počet streleckých pokusov a hlavne z akých priestorov sme sa do tých pokusov dostávali a prečo alebo z akého dôvodu neboli tie strely alebo tá finálna fáza až taká efektívna. Čiže v tom hodnotení sa určite dotkneme veci, ktoré boli veľmi dobré. Rozhodne to bola obranná činnosť naša a špeciálne v závere zápasu sme sa v tej defenzívnej činnosti na súperovej polovici dostávali až do takých momentov, ktoré by mali byť, verím tomu, blízko budúcnosťou tohto našeho tímu. A to znamená vyššie postavenie stoperov, ktorí zatvárali pri našom útočení zatvárali súpera až s takou mierou rizika tak ďaleko od našej brány, že to hrali jeden na jeden. To postavenie vyššie postavenie obrancov krajných bolo už naozaj na hrane rizika s tým, že jeden obranca, či už na pravej strane Mabuka útočila, náš druhý krajný obranca neriešil za závne zaisťovanie, ale bol už v pozícii, že bol pripravený na koncovku. Takže tá defenzívna práca, teda nie len obranej línie, ale aj štítového hráča Pečovského bola hlavne v tom záver zápasu s obrovskou mierou rizika, ale bola veľmi, veľmi dobrá. Jej chlapci boli dostatočne dôrazní a prakticky nepustili supera z ich polovice. To si budeme určite ukazovať, čo by malo byť budúcnosťou našou blízkou, ako chceme, aby tí chalani pracovali v každom jednom zápase a hlavne väčšinu toho zápasu, pretože v prvej časti ten súper bol dobre pripravený a dokázal sa dostať aj do streleckej nejakej pozície. Čo určite chceme poukázať, lebo ten pocit je taký, že sme mali málo pokusov streleckých, tak dostaneme sa aj do nejakých čísel, ktoré predostrieme a rozhodne ich nebolo málo, pretože na domáci zápas pri dobre pracujúcej defenzíve súpera sme zase mali 26 streleckých pokusov. Druhá vec je, že prichádzali tam veľa k zblokovaniu striel, čiže štatisticky až 15 striel bolo zblokovaných alebo stečovaných, čo je naozaj vysoké číslo, ktoré značí jednu vec obetavosť súpera určite, ale na druhej strane to značí aj to, že sme pri tých pokusoch boli zbrkli, hlavne v prvej časti. A neboli sme dostatočne trpezliví, alebo to boli strely, ktoré už boli aj tak menej pripravené. Čiže ten jedna vec je super, ale druhá vec je to, čo sme my mohli ovplyvniť, a to je taká výraznejšia istota, ešte jedna prechodová prihrávka navyše pri tej streleckej pozícii, a preto tá efektivita bola, dá sa povedať, nulová, lebo sme nestrelili gól. Kvalita tých striel bola citeľná aj v tom, že išlo veľa striel mimo bránu, čiže mimo bránu išlo až 8 streleckých pokusov a 15 bolo zblokovaných, tým pádom sme sa mohli presadiť viac po centrovaných loptách, ale keďže ten súper mal výškovú prevahu a fyzickú prevahu v stoperských pozíciách, tak tie centre takisto neboli tak precízne, také účinné. Preto ten zápas, hovorím, bol pre nás mimoriadne cenný a dôležitý, pretože stále sa rozprávame o nejakom progrese, o nejakom posune výkonnosti, a keď to povieme po zápase, ktorý sme vyhrali, tak každý to vníma, že to je len nejaké slovíčko, ktoré nie je dôležité, ale je to pre nás dôležité zlepšovať sa aj po víťazných zápasoch. A zrovna toto bol zápas, ktorý sme síce nezvládli výsledkovo, ale ukázal nám strašne dôležité veci, ktoré potrebujeme posúvať v útočnej taktike. A bol to preto pre nás zápas nesmierne potrebný. V tej útočnej taktike stále máme rezervy, lebo sme v procese, v ktorom nemôže, alebo nemalo by stačiť a nebude stačiť tomu súperovi, aby to zatvorilo, aby ten entuziasmus a ochota mu stačilo na zisk bodu. Preto my potrebujeme posúvať tie variácie útočenia a rôzne tie priestorové nábehy dopredu. A o tom sme sa rozprávali aj v situáciách, keď sme zápas zvládli víťazne, a o tom teraz ešte výraznejšie sa budeme rozprávať, keď ten zápas samozrejme nedopadol výsledkovo pre nás optimálne, lebo je to naozaj strata bodová. Takže tá útočná taktika je pre nás nesmierne dôležitá, ako sa majú pohybovať hráči v krídelnom priestore, ako sa majú pohybovať v takomto zápase, keď super takýmto spôsobom funguje a snaží sa prečítať určité schémové veci. Preto rozprávame stále o tom, že sme v procese, že sme stále v štádiu, kde chlapci sa majú čo učiť a máme sa všetci čo učiť a musíme
na tom naozaj tvrdo pracovať, aby sme v tej taktike útočenia boli ešte účinnejší, oveľa efektívnejší, aby to nebolo len o tom, že sa budeme spoliehať na štandardnú situáciu, ktoré nám takisto nešli v tomto stretnutí, ale aby sme sa spoliehali na to a vedeli prečítať, aha, toto je súper, ktorý hrá v takomto postavení, takto fyzicky má nastavené veci, takto zatvára nám určitú časť ihriska, tak budeme na to vedieť okamžite reagovať a to je ten proces, do ktorého ideme znova a znova. Preto ten zápas bol síce len jednobodový, ale nesmierne dôležité je, ako ho uchopíme a ako chalani to sami cítili aj v kabíne, že už okamžite chceli, aby bol ďalší zápas, aby sme mohli túto stratu odčiniť. To je pre nás dobré, ale naozaj nás čaká hlavne veľa práce v oblasti útočnej taktiky, lebo síce sme na tom solidne, ale my môžeme a potenciál mužstva je jednoznačný, že my musíme sa ešte zlepšiť takmer v každej tej činnosti, ktorá v tom zápase prichádza, či je to obrana, či je to útok, alebo je to prechodová fáza. V tomto období vlastne najbližšom nás čaká víkend voľný, pretože ten zápas bol preložený na stredu, ale neznamená to totálne voľno pre chlapcov. Budú sa pripravovať, trénovali sme aj dnes, aj zajtra budú individuálne tréningy, ale hlavne pomôžeme vyťažiť chlapcov v BS mužstve v zápase v Dubnici nad Váhom a v ďalšom týždni sa už pripravujeme aj dvojfázovými tréningami na to, aby sme záver súťaže zvládli zase v posune výkonnosti jednotlivca tímu, aby sme záver súťaže zvládli aj výsledkovo tak, aby sme boli naozaj spokojní s odvedenou prácou, takže je dobré, že tá súťaž ďalej pokračuje a tešíme sa na ďalšie kola.